Tak, vážení diváci, ja vás vítam dnes večer na biblickej hodine. Som rád, že sme sa opäť mohli stretnúť. Máme štvrtok, trošku posunutý čas, keďže máme stále problémy s technikou, s prenosom a ten internet, to je vždy nejaká záhada, čo funguje a čo nefunguje. A dnes som na vás nie sám, ja som si pozval jedného hostia. Sámko, vítaj medzi nami. Ďakujem. Samuel Kajon z Prameňa na súši, taký vzácny moment, kombinácia prameň na súši. Samko, len jedna krátka myšlienka. Prečo prameň na súši? Tak preto, lebo prameň je také príjemné miesto, kde človek sa môže občerstviť a našim cieľom je, aby bol prameň miesto oázy duchovnej, kde môžu ľudia prísť a načerpať. A to, že zrovna to je v dedine Súš, tak to nám dopomohlo k tomuto krásnemu názvu. Na jednom vašom biletine som videl taký pekný obrázok, že cisterna, napísané, že pitná voda, tuším, na nej bolo a práve tam akože to bolo s tým, že na súši už ani voda nie je, ale že tam ten prameň stále máte. Tak to akorát opravovali vodovod a to bolo super, že ľudia z celej dediny prišli tam a čerpali z tej cisterny, ktoré odstavili akurát pri prameni na súši. Tak, to je super. Vy ste zo švajčiarskej misie, teda možno to počuť aj trošku na slovenčine, že Samko má taký trošku iný dialekt, prízvuk, ale verím tomu, že to nebude problémom. Samko, v podstate celý život žiješ na Slovensku, alebo teda skoro celý život asi, väčšinu. Takže poznáš našu kultúru, trošku pohľad z vašej strany, zo Švajčiarska, zo zahraničia. Chceme dnes spolu s vami premýšľať nad 5. článkom Augsburského vierovyznania. A tento 5. článok hovorí o kazateľskom úrade. Tak to bolo aj na tom plagátiku, téma, ktorá bola aj minulý týždeň povedaná. A ja som tam dal tú našu turánskú kazateľňu. To je také symbolické, aspoň pre nás domácich Turancov, že aby sme si spomenuli, že to je to miesto, odkiaľ zaznieva Božie slovo a na čo by sme sa, nie na tú kazateľňu, ale tým smerom by sme sa mali dnes ubrať a zamerať. Ja na úvod prečítam teda ten 5. článok, tak ako nám ho naši reformační otcovia zanechali a čo nám teda dali, že toto má byť jedna z takých základných myšlienok, jeden zo symbolov, ktoré majú byť v našom živote možno takým dôležitým. Takže 5. článok o kazateľskom úrade. Aby sme dosiahli túto vieru, ustanovil Boh kazateľský úrad. Dal evanjelium a sviatosti. Nimi ako prostriedkami dáva Ducha Svätého, ktorý vzbudzuje vieru, kde a kedy chce, v tých, ktorí počúvajú. Evanjelium, totiž, že Boh je nám milostivý pre Kristove a nie pre naše zásluhy, keď tomu veríme. Zatracujeme novokrstencov a iných, ktorí učia, že Ducha Svätého dosahujeme bez zovňajšieho slova evanjelia vlastnou prípravou, myšlienkami a skutkami. Ja by som naše dnešné uvažovanie začal biblickým textom. Myslím, že každý z nás má vo svojej mysli to, ako Pán Ježiš Kristus odchádzal do neba. A tam svojim učeníkom dal takú veľmi dôležitú úlohu a deti sa to učia na konfirmácii, na spamäť. Ja myslím, keby sme tu teraz mali nejakého nášho konfirmanda z nášho cirkevného zboru, tak verím tomu, že by nemal problém jednoducho odcitovať aj tento misijný príkaz Pána Ježiša. Ja budem konkrétne citovať Matúša 28. kapitolu 19. a 20. verš. A tam je napísané, zachytené slova Pána Ježiša predtým, ako odišiel do neba. Choďte teda, čínte mi učeníkmi všetky národy, krstiac ich v meno Otca i Syna i Ducha Svätého a učiac ich zachovávať všetko, čokoľvek som vám prikázal. Aj hľa, ja som s vami po všetky dní až do konca sveta. Veľmi dôležitá myšlienka, lebo Pán Ježiš posiela svojich učeníkov do celého sveta a posiela ich robiť dve veci. Jednou je krstiť, teda privádzať do cirkvi, privádzať ku Kristu, a tou druhou je práve to zvestovanie Božieho evanjelia, kázanie. A to je možno taká dôležitá myšlienka, nad čím chceme dnes my dvaja spolu s vami uvažovať. My sme si dali také 3 dôležité témy. A tou prvou, nad ktorou budeme uvažovať, je, že či je dnes vôbec kazateľský úrad ako taký potrebný. Možno je to zvláštna otázka,
ale vysvetlím aj hneď, prečo sa pýtam možno takúto otázku, prečo kladiem takýto argument, alebo teda takýto dôvod. Martin Luther prišiel počas reformácie s veľmi krásnou myšlienkou, aby sa to Božie slovo, Biblia, ktorú máme, vďaka Bohu ju máme dnes, verím tomu skoro v každej domácnosti, aby sa tam dostala. Predtým ľudia nemohli čítať Bibliu, ak ju chceli čítať, tak museli sa učiť jazyky, nielen latinčinu, ale aj gréčtinu, hebrejčinu, aby sa vôbec mohli doštudovať k niečomu, ale druhá vec bola veľmi podstatná, že Biblia bola uzavretá v kláštoroch väčšinou. To bolo také veľmi zvláštne. A Martin Luther tým, že preložil Bibliu do nemčiny, tak tým chcel Bibliu priniesť takému obyčajnému človeku. A spolu s tým je spojený aj taký pojem a volá sa všeobecné kňazstvo. A ja keď som rozmýšľal nad tým, čo to znamená pre kazateľa, tak v dnešnej dobe možno práve spojenej s tou situáciou, ktorú dnes zažívame, je to, že máte doma Bibliu a môžete ju čítať, môžete sa jej venovať a na druhej strane môžeš si ju aj sám vykladať. A otázkou znie, že keď ju môžeš čítať, môžeš si ju vykladať, môžeš nad ňou sám premýšľať, k čomu je vlastne dobrý ešte ten kazateľský úrad ako taký. Tanko, čo si myslíš o tom? Tak v prvom rade chcem počiarknúť to, že aj keď tu odjak živa boli kazatelia a aj dneska sú, že si myslím, že je veľmi dôležité to, čo aj Luther vyzdvihoval, že aby každý osobne mohol nie len čítať Bibliu, ale aj nadviazať vzťah s Bohom, aby to nezostalo na tom, že tam je nejaký kňaz, že keď je ten dobre napojený na Boha, tak to mi stačí. Nie? Ale prečo potrebujeme dneska kazateľov? Ja som myslel, že ak by Boh s tým nemal nejaký dôležitý zámer, by to asi aj nezaviedol tak, že tie zbory mali aj vtedy už v čase novej zmluvy nejakých predstaviteľov alebo ľudí, ktorí viedli ten zbor, tak si myslím, kazatelia vždy majú takú úlohu pastiera. A pastier, on je zodpovedný za tie ovečky a niekedy to vyzerá napríklad u nás pri našich ovečkách, že oni sú celkom samostatné a dokážu žiť, ale príde deň X, kedy už nemajú dostatok trávy a ten pastier musí zasahovať, kde sú chorí a pastier musí sa im venovať. A tak je dôležité, aby tam bol ten pastier, ku ktorému môžu prísť aj tie členovia zboru, poradiť sa, mať takú istotu. Ja som premýšľal aj nad tým, že ako to je dnes, hej, tá situácia, keď hovoríme o kazateľskom úrade, a nás doviedla k tomu aj vlastne to, čo robíme teraz, je akýmsi dôsledkom tej situácie, a to je to, že vy doma si môžete pustiť akékoľvek video. Môžete počúvať rôznych kazateľov, a nemusíte cestovať, ja neviem, do Košíc, keď zoberieme len Slovensko, alebo do Bratislavy, do Trnavy, do Žiliny, ale sadnete za počítač, za tablet, za mobil, kliknite na odkaz a môžete počúvať akéhokoľvek kazateľa, alebo teda kohokoľvek, lebo dnes už je také aj celkom moderné, že teda mnoho tých rôznych videí sa dostáva na rôzne sociálne siete. A keď si teda môžeme vyberať, tak otázkou znie možno naozaj v tom všetkom, že kde je tá úloha v tom zbore. Ja keď sa pozriem na seba ako na farára, kazateľa, pozriem sa na svoju manželku, tak odtedy ako sa tá situácia zmenila, tak sa naša úloha ako keby scvrkla na prácu v kancelárii. A tá naša kazateľská služba je v tom, že pripravujeme kázne, roznášajú sa tie kázne do domácnosti, jedna vec. A druhá vec, takýmto spôsobom zase slúžime, že natáčame videa, alebo teda ideme priamy prenos, ak to technika dovolí. A robíme takýmto spôsobom službu, ale to vlastne môže robiť hocikto, hej? Tak možno Pavol sa cíti podobne ako my teraz počas koróny, keď ako
kazateľ, ako misionár, ktorý cestoval po celej Európe, odrazu sa ocitol vo väzení a už nemohol robiť vlastne to, čo chcel, hej. Ale tá túžba v ňom proste bolo posilniť tých veriacich, byť s nimi spojené, tak začal písať listy. A vďaka tomu, že bol vlastne vo väzení, možno napísal oveľa viacej listov, ako by napísal, keby mohol celý život cestovať. A tak táto myšlienka ma pozbudila k tomu, že aj keď možno máme dojem, že je to zvláštne obdobie a čo s ním a čo má byť pozitívne na tom, tak možno spätne jedného dňa vidíme, že mohli vzniknúť aj veci vďaka tomu, že sa modlíme za to, aby každý jeden deň aj teraz mohol priniesť požehnanie, ktoré možno budú podobné ako tie Pavlové listy, za ktoré som veľmi rád, že ich máme. Tak keď som zase uvažoval tiež nad týmto, aj keď sme tak spolu komunikovali, že čo by možno malo zaznieť, tak sme si uvedomili aj takú veľmi zvláštnu vec. Viete, každý z vás, ktorí to možno sledujete, ak nie ste priamo farár, kazateľ, tak máte svoju prácu, niečomu sa venujete, chodíte do zamestnania. A druhá vec, je to rodina, máte nejaké deti možno, nejakých rodičov, súrodencov a tak ďalej, im sa venujete. A vo prípade máte nejakú domácnosť, niečo, kde žijete. A v tejto dobe, ako žijeme dnes, keď napríklad naše deti, konkrétne minulý týždeň boli všetky naše deti doma a taká pekná myšlienka v tom všetkom bolo, že z rodičov sa stali nielen rodičia, ale aj pomocní učitelia, vychovávatelia, kuchári a neviem čo ešte všetko. Tak vlastne v celom tom komplexe tých úloh, ktoré sú, tak takému bežnému človeku ako keby uniká jedna dôležitá vec. A my sme si, keď sme sa rozprávali, takú dôležitú myšlienku k tomu povedali, že farár, alebo teda kazateľ je človek, alebo teda má byť človek, ktorý je pozvaný k tomu, aby sa zaujímal o druhých ľudí. A myslím, že to je jedna z takých dôležitých vecí, na čo by sme nemali zabúdať a k čomu, aby práve tí kazatelia mali povzbudzovať ostatných, aby sme nestrácali záujem. Lebo my sa veľmi rýchlo vieme uzavrieť v tých svojich domácnostiach, komunitách a jednoducho strácame ten kontakt s inými. No, si myslím, že to je veľká výzva teraz pre kazateľov si uvedomiť, že toto je moja úloha. Ja mám byť s tými ľuďmi spojený a ja ich mám povzbudzovať. Boh zveril každému kazateľovi, každému farárovi túto vzácnu úlohu a on ich obzvlášť aj žehná, vyzbrojí, ale to aj očakávam. A preto aj teraz nemá byť prekážkou to, že treba sa trošku vynájsť možno, ale tá túžba byť s ľuďmi spojený a byť tu pre nich, tá má byť ukazateľa vidieť, ale prejsť aj na každého kresťania, lebo máme milovať svojich blížnych a to znamená, že sa aj o neho zaujímam. Takže možno taká výzva k tej prvej téme alebo prvej časti, ktorú sme si povedali, je to, že nezabudnite, prosím vás, aj modliť sa za svojho farára, kazateľa, aby to bol človek, aby mal vždy túžbu zaujímať sa o druhých a možno bol práve ten, ktorý vás povzbudí, napomenie v tom, aby ste nestratili záujem nielen o svoju vlastnú rodinu, lebo to je také bežné, že zavolám otcovi, mame a zavolám detkovi, babke alebo svojim deťom, súrodencom, to je jedno, ale napríklad aj babička, tetuška, ktorá býva sama, kde si o 2 vchody ďalej alebo o 2 ulice, kde si inde. A viem o nej, že je sama, lebo sa stretávame napríklad v spoločenstve, alebo stretávali sme sa v spoločenstve, keď sme mohli chodiť do kostola. A viem o nej a to je práve to, aby som na ňu nezabudol. Takže skúsme modliť sa za svojich kazateľov, aby nás vedeli aj v takýchto veciach povzbudiť a napomenúť, aby to spoločenstvo neochablo, nezoslablo práve kvôli tomu, že žiaľ musíme byť teraz v týchto chvíľach trochu obmedzení, zavretí. Som našiel k tomu veľmi zaujímavý verš, kde práve apoštol Pavol vyzýva k tej modlitbe veriacich. List Efeským 6. kapitola, verš 18, 19 a 20. V každom čase všetkých modlitieb a prosieb modlievajte sa v duchu.
bdejte pritom vytrvalo a proste za všetkých svätých. Aj za mňa, aby mi bola daná reč, keď otvorím ústa, zvestovať zjavené tajomstvo Evanjelia, pre ktoré som poslom v pútach, aby som ho otvorene hlásal, ako mi aj treba hovoriť. Tak aj tu tá výzva pre nás, aby sme sa modlili za kazateľov. Keď hovoríme o kazateľoch, Samuel, čo je to dobrý kazateľ, prosím ťa? Teraz je to také zaujímavé, to, že dávame tie naše kázne, a to takto prejaví, zväz toho slova na rôzne sociálne siete. Tie ponúkajú takú dobrú ako spätnú väzbu, tam je štatistika a vždy, keď si tak klikneš, tak si môžeš povedať, pozeralo ma 1000 ľudí, to je super, že čo myslíš, Samo? Je dnes, poviem, keďže hovoríme aj o tejto situácii, dobrý kazateľ ten, ktorý má najviac lajkov na svoju kázeň, alebo teda na svoj príhovor, našu biblickú hodinu? Tak možno aj Boh lajkne kazateľov v nebi, alebo tam je napísané, že on si poznačí všetko o nás a na tejto statistike si myslím záleží a tá môže byť úplne iná ako tá ľudská. Ako je super, keď je kazateľ sympatický a možno výrečný, ale na tej efektivite toho, čo kazateľ robí, tak na tom záleží úplne na iných kritériách. A ja som tak 5 také dôležité body som objavil, že jedna vec je určite tá dôsledná príprava. Ja tu mám napísané, že 7-dňový sendvič. Robíš to pri svojich prípravách? Bolo by to pekné, keby som sa na každú kázeň pripravil 7 dní, ale mnohokrát to tak není. Lebo aj nás to učí, vieš, že pondelok, útorok, streda, štvrtok, akože teda učíš, pripravuješ, čítaš výklady a tak ďalej. Ale myslím si, že to, aby som dostatočne čas venoval príprave, ukáže to, že mi na tom záleží. Ak to odfláknem, tak to ukáže o mojich prioritách, že možno není mi to úplne také podstatné. Ale zvestovať evanjelium je vlastne jedna z tých najkrajších a najdôležitejších úloh, ktoré máme aj ako kresťania. Ja keď som premýšľal nad týmto všetkým, tak ja som si uvedomil, viete, sú ľudia, ktorí o sebe povedia, že však ja som vždy pripravený, teda kedykoľvek môžete takého človeka vyzvať a vždy má čo povedať. Na druhej strane mne sa páčili slova, keď apoštola Pavla, a neviem teraz, kde to presne je napísané, ale viem, že ho raz vyzvali, že ak máš niečo, tak povedz nám, alebo teda ak máš niečo, čo ti Duch Svätý dáva, aby si nám povedal, tak nám to povedz. A niekedy človek nemusí mať slova, že to sú veci, ktoré sú mimo nás, ale na druhej strane ja si myslím, že tá príprava je veľmi dôležitá, lebo tak si povedal, že na čo vlastne záleží, čo je podstatné pre teba. Je podstatné to, aby Pán Boh mal a Duch Svätý s čím pracovať, lebo vytiahnuť kázeň, prepáčte za výraz, z brucha, z ničoho je asi veľmi ťažké a príhovor, alebo teda nejaký text, nejaké slovo. A k tomu potrebujeme jednoducho prípravu. Ale ja si myslím, že okrem tej takej technickej prípravy, to čo nás učili ako kazateľov, že teda celý týždeň má človek premýšľať nad tým slovom, ktoré zaznie povedzme v tú nedeľu, alebo teda na záver toho týždňa, tak veľmi dôležité sú modlitby, čo ja vnímam a čo je také veľmi dôležité nielen z tej našej strany ako kazateľov, že teda každý text treba premodliť, ale časom si uvedomil pri našej službe a za čo som veľmi vďačný a chcem aj takýmto spôsobom sa poďakovať. A sú to väčšinou ženy, ale ďakujem aj mužom, ktorí majú odvahu a modlia sa a za svojich kazateľov. A my sme s mojou manželkou mali, zatiaľ sme mali vždy ľudí, alebo teraz stretli sme ľudí, ktorí nám povedali, že pán farár, modlíme sa za vás pred službami, alebo teda aj potom po službách, aby to slovo, ktoré zaznieva, aby prinieslo úrodu. A myslím si, že to je tiež jedna z takých dôležitých vecí, ktoré by mali byť v celej tej príprave. Ja som čítal o jednom veľmi úspešnom kazateľovi, ktorý stovky a tisíce ľudí oslovil so svojimi kázňami a
A on mal jedného starého muža, ktorý s ním cestoval po všetkých tých krajinách, kde on chodil a on sa stále modlil aj počas tej kázne, ale aj počas dňa za toho kazateľa. A ak tento starý muž zomrel, odrazu tento kazateľ už bol menej úspešný, keď to môžeme takto nazývať. A tam je krásne vidieť, že tento muž pozadie bol minimálne tak dôležitý ako ten kazateľ popredia. A možno tých 5 dôležitých bodov, ktoré som už načal, že okrem tej príprave, teda sú tie modlitby veľmi dôležité, aj aby som ja ako zvestovateľ Božieho slova sa modlil za pokoru, za správne slova, ale práve aj aby druhí ľudia sa modlili za túto veľmi aj prebojovanú službu. A potom vyzbrojenie Duchom Svätým, možno aj inými slovami, len ak to je zapálené vo mne tá viera, tak môže preskočiť tá iskra aj na druhých ľudí, že aj Duch Svätý musí byť takým veľmi dôležitým prvkom. A tam som myslel aj na ten verš, čo si prečítal, že chodte a činte mi učeníkmi. No. To bolo jasná úloha pre učeníkov, no ale táto výzva, ona zaznieje aj v všetkých ostatných evanjeliách v určitej podobe. Marek 16, verš 15, Lukáš 24, verš 47 až 48 a Ján 20, 21. No a v tom Lukášovom, tam je napríklad zaujímavé, že ja vám to prečítam, Lukáš 24, 47 a 48, a že sa musí kázať v jeho mene pokánie na odpustenie hriechov všetkým národom. To je tá výzva, počnúc od Jeruzalema. Vy ste svedkovia toho a hľa, posielam na vás zasľúbenie Otcovo, to je Duch Svätý, vy však zostaňte v meste, kým nebudete vyzbrojení mocou z výsosti. Tu tak krásne vidím, že bez tej výzbroji Ducha Svätého v podstate by bolo úplne zbytočné, keby tie učeníci išli a začali s touto úlohou. My ho potrebujeme, lebo on nás vedie v tom, čo máme hovoriť, a on nás vedie aj v tom, že kedy máme mlčať. Tak sme tu znova. Na chvíľočku nám vyhodilo kameru, ale teda už sme naspäť. Áno, mňa napríklad Samko tiež oslovil text, keď hovoríme o tom, že čo je to dobrá kázeň, alebo teda kedy je kazateľ dobrý, že či vtedy, keď má veľa tých ľudí, ktorí ho teda nejakým spôsobom reagujú na to, čo povedal, alebo teda nejakým spôsobom ho povzbudia možno v tom všetkom. Ale mne ako kazateľovi sa veľakrát stala taká zvláštna vec, že viete, sedíte celý týždeň nad kázňou a premýšľaš, uvažuješ, prežúvaš ten text a teraz naozaj máš taký dobrý pocit z kázne, že si teda urobil všetko preto a ľuďom si jednoducho dal to, čo by tam malo byť. A na druhej strane, že vieš, ľudia prejdú okolo z kostola a žiadna reakcia napríklad. A opačný moment, že človek má niekedy toho viac, tých úloh napríklad cez ten týždeň sa nahromadí a teraz nie, že je menej času na tú prípravu, ale človek je unavenejší a tým pádom aj ťažšie možno nejakým spôsobom vníma, alebo teda dokáže byť tým rečníkom, ja to takto poviem, a máš taký skleslý pocit, že teda dnes to nebolo ono. A práve vtedy sa mi niekoľkokrát stalo, že prišiel za mnou nejaký človek, ktorý vychádzal z kostola a povedal, že pán farár, že toto a toto ma oslovilo. A mne sa to spája práve s tým, čo apoštol Pavel do Korintu, keď píše list hneď v 2. kapitole, v 1. a 2. verši, tak hovorí, že aj keď som prišiel k vám, bratia, prišiel som nie s vyberanými slovami alebo s múdrosťou zvestovať vám svedectvo o Bohu, lebo som si umienil nič iného nevedieť medzi vami jedine Krista a to toho ukrižovaného. A mňa táto myšlienka práve oslovila v tom, že čo je také veľmi dôležité pri kazateľovi, že mať pekné slova, pekný prejav,
úžasný, to sú také tie pekné, že pán farár, mali ste peknú kázeň a keď sa ich opýtaš tých ľudí, že teda o čom bola, tak asi by sme sa nejako nedopracovali k nejakému výsledku, že jednoducho tie vyberané a pekné slova nemusia byť vždy akýmsi svedectvom alebo teda výsledkom toho, že tá kázeň je dobrá. To, čo by možno malo byť, že kazateľ, ja som vždy pochopil, že ak kážem niečo, tá kázeň je oveľa osobnejšia vtedy, keď to, čo kážeš, si prežil. Že je to naozaj to, k čomu nás Pán Ježiš aj povoláva a posiela, že by kázeň, alebo teda tá zvesť toho Božieho slova nebolo len niečo naučené, nejaký výklad, niečo, čo možno si kdesi naštudoval, ale by to bolo niečo, čo ten kazateľ prežil vo svojom živote a cez čo Pán Boh k nemu hovoril. Že to je, myslím si, že to je taká veľmi dôležitá myšlienka v tej príprave a že vtedy tá kázeň má zmysel. Tiež poznáme podobenstvo o štvorakej pôde. Tam je tá úspešnosť taká, neviem, či to nazvať, mizivá. Vy pracujete s pôdou v pramení a teda jedna z úloh, ktoré robíte aj tu v tom suši, tu sa to hovorí, že v tom súši, teda v tej dedinke, alebo teda na tom vašom mieste v misii, tak robíte s pôdou. A teraz keď si zoberieš ako hospodár, nemyslím teraz ten duchovný hospodár, ale ten taký bežný hospodár, si vieš predstaviť, že by si mal iba 25% úspešnosť. Tak snažíme sa mať viacej úspechu, než ti sa to podarí, ale je naozaj sila, že Boh hovorí, že 75% toho dobrého zrna, tej dobrej zvesti, možno teda aj toho dobrého pripraveného slova, že padol na neúrodnú pôdu. A tak si myslím, že ten kazateľ si musí aj v takých možno chvíľach, keď pochybuje o tom, či tá kázeň bola dobrá alebo nie, si musí uvedomiť, že na 75% ešte záleží stále aj na tom, že či Boh pripravil srdce ľudí. A myslím, to je úloha na nás, keď počujeme, keď sedíme v kostole alebo teda doma, že aby sme sa tiež modlili, že Bože, daj, aby moje srdce bolo pripravené prijať tú zvesť, lebo môžeme si počúvať najlepších kazateľov, ale ak zase Duch Svätý nepripravuje moje vnútro, tak to možno ma na chvíľu pohľadka po srdci, možno mi pomôže, ale príde ďalší deň a tak ako v tom podobenstve prídu vtáci, zobú to preč, alebo vyrastú trnie, starosti, prídu krízy v živote a už z tej kázne nič dobrého nezostane. Ty si hneď prešiel vlastne do takej tej tretej časti, čo sme si povedali, že teda dobrý a zlý kazateľ a čo to má byť, ale na druhej strane taká tá časť toho všetkého je, že kázeň, ja som to tak nazval v takej tej svojej myšlienke, že predtým a dnes práve kvôli tomu, že len pár mesiacov dozadu ešte bolo úplne normálne a bežné, že zvesť slovám, či už u vás, poviem, že v pramení, a u nás v zboroch, kdekoľvek, zaznievalo konkrétnym ľuďom. My dnes nevieme, kto je na druhej strane z tejto kamery. Možno lepšie. Možno je to niekedy lepšie, niekedy horšie. Ale čo je oveľa dôležitejšie, ja som si ako farár, kazateľ uvedomil, že pre mňa je jednoduchšie kázať konkrétnym ľuďom. Že keď sa, ja neviem, pripravujem na biblickú hodinu, mám teraz biblickú hodinu, alebo povedzme nedeľu na kázeň, alebo akékoľvek iné, tak mám vždy pred očami určitú skupinu ľudí. A to už poviem, že jedno, či sú to deti, dorast, mládež, dospelí, alebo teda dôchodcovia, alebo taká nejaká miešaná skupina ako v nedeľu na službách Božích. Ale tam si uvedomujem, že tých ľudí už aj tu v starej Turej po tom roku začíname tak ako spoznávať, už vieme, to nejaké vzťahy sú tu, ako tí ľudia možno niečo žijú, čo prežívajú. A človek vie to slovo, ktoré má zaznieť, ja poviem, že tak trochu adresnejšie naformulovať v tom zmysle, že viem, že ten a ten človek tam sedí a potrebuje možno takéto povzbudenie. Aj keď to málo kedy to tak vyjde, lebo
väčšinou sa ozve niekto iný a pán farár, dnes ste kázali o mne. A to možno tak nechtiac niekedy človek urobí, ale to bola, tá kázeň, to bolo predtým, hej. A teraz sme zase v situácii, keď naozaj nevidíme, a kto sedí na druhej strane, za počítačom, za, ja neviem, mobilom, za notebookom. A tá kázeň vlastne je naozaj taká, že koho si predstaviť na tej druhej strane. A čo vlastne vnímať v tom všetkom. A ja som si tak uvedomil, že to je jeden taký veľký otáznik v celej tej kazateľskej službe dnes, keď kážem. Ja myslím, že Pán Ježiš nás pozval k tomu, aby tie slova zaznievali konkrétnym ľuďom. A to je veľmi dôležité a preto mne napríklad veľmi chýba spoločenstvo v tom, že sa nemôžeme stretnúť v tom takom väčšom spoločenstve a rozprávať sa, zareagovať. Napríklad ja som vám dal aj možnosť, že môžete písať otázky a môžeme na ďalšiu biblickú hodinu možno zareagovať na nejakú otázku. Na našej stránke cirkevného zboru je tiež taká výzva, že ak by ste mali nejaké otázky, niečo, čo vás zaujíma, tak jednoducho položte tú otázku, aby sme mohli o tom premýšľať a že, aby tá zväzť bola taká trefnejšia. Možno tá anonymita je jedno z tých aj ťažkostí, s ktorými človek práve teraz zápasí, že nevie, kto tam je. A keď premýšľam nad Ježišom, tak on mal tiež veľmi rýchlo mal obrovské davy, ktorí ho vyhľadávali a veľa anonymných ľudí okolo neho. A jemu to nestačilo, ale on si z tých ľudí zobral tých konkrétnych, s ktorými pracoval, ktorým sa venoval, len zo pár uzdravil, len určitej časti sa venoval, len 12 učeníkov vybral, aby to išlo do hĺbky. A si myslím, že to je v našej rýchlo žijúcej dobe, kde sa ženieme z jedného do druhého, je toto možno jedna z tých najväčších výziev, aby naša viera nezostala pri takom plitkom živote, pri povrchnosti, ale aby to išlo do hĺbky, aby Boh mohol veci osloviť, ktoré sú veľmi hlboko tu v našom vnútri, ale aby aj tie vzťahy, ktoré máme ako veriaci, ako priatelia, aby tiež boli také hlboké, že vydržia aj v krízach. Ja som si práve pri tom premýšľaní nad tým, že kázeň možno pred pár mesiacmi, pred rokom, pred 2 a dnes, uvedomil ešte jeden taký moment aj v tých rozhovoroch, ktoré niekedy človek vedie, keď aj telefonujeme spolu alebo kde si sa stretneme a máme možnosť prehodiť medzi sebou pár viet. A tak som si uvedomil, že veľakrát sa stane to, že by som sa opýtal priamo vás, ktorí to teraz pozeráte, že čo robíte popri tom? Ja som si sám uvedomil, že nieraz mám pustené zamyslenie, výklad, nejaké uvažovanie nad Božím slovom, tému, čokoľvek dnes tých videí je naozaj veľmi veľa, čo môžete sledovať. A popri tom robím kopec iných vecí, hej. Ja neviem, varíme, pripravujeme raňajky, stolujeme, alebo proste čokoľvek. Pracujem na počítači, píšem čosi, nejakú možno takú mechanickejšiu prácu, že kde nemusím premýšľať, aby som jedným uchom aj vedel počúvať. Ale ja som si uvedomil, že to, čo sme sa rozprávali o tej štvorakej pôde, že my ešte aj z tých 25%, čo teda tá pôda môže byť pripravená, dobrá, na prijatie toho Božieho slova, my ešte to ako keby sme okliešťovali práve tým, že sa nesústredíme. Vieš, keď ideš do kostola, Samko, alebo ideš na biblickú hodinu, alebo máš skupinku nejakú, tak keď si v tom spoločenstve, tak tvoja myseľ, uši, rozum je zameraný na to, čo sa tam deje, aj keď vtipov je veľa o tom, že ako čokoľvek iné robí človek alebo premýšľa, diabol veľakrát chce tú našu myseľ odviesť, ale ten rozdiel práve v tom, že keď pozerám, sledujem video a keď počúvam nejaký výklad, tak málo kedy sa človek ako keby sústredí iba na to. Tak možno aj keď človek išiel do kostola predtým, keď sa ešte dalo, tak aj tam sa snažil diabol rozptýliť myšlienky, uspávať človeka alebo neviem čokoľvek. A to isté robí teraz možno ešte intenzívnejšie, lebo keď tiež pozerám kázeň na počítači, tak je tam ešte veľa
zaujímavých iných vecí, ktoré môžem Vyskočí popri tom okno, tam pozrieť. nejaký chat. No, tak ako je to dobrá výzva, si myslím, že vyhradiť si naozaj čas, ktorý patrí len a len Bohu, kde sa snažím z celého srdca, z celou myslou a sa sústrediť na Neho, tak ako nás vyzýva vlastne aj Biblia, že to je najväčšie a najdôležitejšie prikázanie, že milovať Boha z celého srdca, s celou myslou a celou dušou. A si myslím, toto sa práve aj ukáže v tom, že sa mu venujeme, možno vyhradíme taký najvzácnejší čas ráno, keď nám nikto nevyruší jemu a tomu vzťahu a z toho vzniknú úžasné veci, z toho sa prebudí naša krajina, z toho môžeme byť prekvapení, že čo sa deje aj v tejto koronnej kríze a možno práve vďaka nej. Na záver teda taká výzva, tretia, pre každého jedného z nás, keď sledujete nejaké video v tom zmysle, že je to výklad, kázeň, možno biblická hodina, možno nejaké zamyslenie, skúste sa sústrediť práve na to, čo sledujete a nechať ostatnú prácu. Ja viem, že ten čas ušetríte, lebo urobíte kopec vecí ešte okolo toho, ale myslím, že je to veľmi dôležité. Tá doba, ktorú máme dnes, nás doviedla k tomu, že my toho času by sme mali mať viac. Máme stroje, máme počítače, máme telefóny, také múdre telefóny, že veľmi veľa vecí dokážeme robiť naraz a mali by sme mať viac času, ale ja nemám pocit, že by sme my mali viac času na Pána Boha a ešte aj ten čas, ktorý na ňo máme, tak si nejako tak rozdeľujeme medzi rôzne práce. Takže to, čo sme možno raz, keď si pamätáte, keď sme začali vysielať tie rodinné bohoslúžby, tak dali sme takú výzvu, tak ja ju kladiem znova pred vás, že keď pozeráte služby Božie v nedeľu ráno, oblečte sa, umyte si zuby, nerobte to v posteli, alebo keď sledujete biblickú hodinu alebo akýkoľvek výklad, skúste si nájsť tých pár minút na to, aby ste mohli premýšľať o takýchto veciach a sústrediť svoju myseľ, aby naozaj to Božie slovo padlo do dobrej a úrodnej pôdy a mohlo priniesť takú vzácnu úrodu. Tanko, nejaké slovo na záver? Tak ja si myslím, že Boh si to zaslúži, aby sme mu dali tú chvíľu pozornosti a niekedy, aj keď je to len 5 minút, kde som sám pred Bohom a čakám, aby On zasahoval do môjho života, aby ku mne prehovoril, to môže zmeniť celý deň, to môže zmeniť celý týždeň a potrebujeme nadviazať to spojenie s ním a on je tu, on je online. Ďakujem. Sámko, ďakujem za to, že si našiel čas dnes večer, prišiel medzi nás všetkých, prišiel ku mne a že sme sa mohli teda takto spoločne zdieľať, je také pekné slovo, že zdieľať, a že sme teda mohli spoločne premýšľať práve nad tým kazateľským úradom, nad jeho možno aj dôležitosťou dnes. A chcem naozaj znovu zopakovať tie výzvy, ktoré sme mali, že myslíte na svojich kazateľov, modlite sa za nich, oni to potrebujú. A keď počúvate Božie slovo, sústreďte sa na to Božie slovo a jednoducho buďte tí, ktorí venujú celé svoje srdce svojmu Bohu. A to tretie je, že tá dobrá kázeň je dôležitá práve v tom, modlite sa za slovo, ktoré zaznieva, aby mohlo priniesť úrodu a aby to naozaj bolo také Božie požehnanie pre všetkých tých, ku ktorým má možnosť to Božie slovo prísť. Ďakujem vám veľmi pekne za váš čas, za to, že ste venovali chvíľu aj nám a biblickej hodine, premýšľať nad Božím slovom a verím tomu, že sa stretneme znova o týždeň, ak Pán Boh dá pri ďalšej téme. Dovidenia. Dovidenia.